Čaute, ja som Monika Hilmerová, bola som v Radio Express v Hemendexe. Pozdravujem všetkých poslucháčov aj takto vizuálne. Majte krásny deň. Monika, čaká ťa dabing. No, ja nie som veľmi dabingová. Ale to vôbec nevadí. Nemaj trému. Lebo ani ako... po ránu vtipná. Ej. Ani neskôr, ale takto sa môžeme aspoň vyhovoriť, že je ráno. Ale vieš, už som sa trikrát zasmiala. Áno. A to tu nie je ani 10 minút. No. Ale keby ste videli ľudia, aké oči teraz hodila, že Monika, čaká ťa dabing. Ja nie som veľmi... No, neboj sa. Vypočuje si to, je to naozaj krátke. Je to holandská rozprávka. Káčerovo ti je známa vec určite. Mm-mm. Nie? Káčerovo. Striko Držgrož. Káčerovo, úžasnom až svet. Áno, len ideme, to bolo strašne dávno. Áno, len ideme trošku po holandsky, takže prosím ťa, vypočuj si, Monika, celý tento zvuk. Celý, hej? Po 20 sekúnd. Het grootzeel houdt op met flapperen als je het een beetje strakker aantrekt. Over zeilen in het handboek voor de zeeverkenner wel goed bestudeerd? Ja, ik bedoel een beetje toen het piraatje speelde. Takže. Vidíte, si zamyslená inak. Nie som, pozerám noviny, že niečo prečítam. Že z novín, hej? No dobre, si pripravená, mohli by sme ísť na to? Uh-huh. Monča, dobre, tak ešte raz si to pustím. Dnes dabuje Monika Hilmerová holandskú rozprávku Káčerovo. Možnosti zabezpečenia úveru. Pán... Počkajte, počujem to? Banková záruka inej banky. Zabezpečenie hotovosťou. Na terminovanom klade. Na vkladnej knižke. Bankovým úverom. Kde si zobrala takýto hlas, prosím ťa? Ani... Niečo dodať.